V sobotu sa v Kežmarku oficiálne začala letná turistická sezóna, a to kultúrnym programom na nádvorí hradu. Príjemné počasie vytiahlo z domovou najmä rodiny s deťmi. Začiatok podujatia na hradnom nádvorí bolo 13. hodine. Spolu s organizátormi, agentúrou Kulanga a múzeom v Kežmarku ho otvorili viceprimátor mesta Igor Kredátus. Ja pevne verím, že návštevníci naše mesto budú navštevovať nielen počas letnej turistickej sezóny, ale počas celého roka. V tomto čase od poludnia až do 18. je pripravený dosť bohatý program, množstvo atrakcií nielen pre deti, ale aj pre dospelých. Deti si prišli na svoje už pred bránami hradu. Nafukovacie šmíkalky, skákačky, ale i detské štvorkolky a motocykle dostali poriadne zabrať. My sme prišli z Popradu, lebo sme sa dozvedeli, že v Kežmarku sa robia takéto akcie pre deti. Čo ste už momentálne videli, aké atrakcie? No, zbierame žaby, ako každé deculo, takže boli sme už pri... Šimonko, kde sme to boli? Pri Katovi. Pri Katovi sme boli sme kresliť, no a teraz sa nám, hádam, podarí ešte na priliesky ísť a potom k veštici. Bola som sa povoziť na koniach a bola som sa pozrieť do hrobky. Čo ste si už stihli pozrieť tu na hrade? No, veľa nie, ideme akurát na obchôdzku, takže uvidíme. Chodívate často do Kežmarského hradu, alebo ste tu po koľkýkrát? Prvýkrát sme tu. Bola som tu zo školy na výlete. Takže ty už vieš, čo ťa v hrade čaká. Uh-huh. Na ktorú miestnosť sa možno tešíš najviac? Na všetky. So záujmom ľudí o prehliadku hradu boli spokojné i samotné lektorky. Tie sa na túto príležitosť takto vyobliekali. Myslím si, že záujem je dosť veľký. Mali sme už zatiaľ 3 prehliadky. A myslím si, že aj dosť veľa ľudí sa zaujíma o tú špeciálnu prehliadku, pretože predsa len majú možnosť počuť niečo iné ako počas bežných dní. Do týchto prehliadok sme vlastne zakomponovali aj prehliadku takých priestorov a miestností, kde sa bežne návštevník nedostane počas roka. Je to predovšetkým hradná kaplnka a hrobka bývalej vlastne hradnej panej Márie Ďulafy, ktorá tu bola v minulosti pochovaná, a taktiež priestor, ktorý sa nachádza pod vstupnou bránou, a sú tam naozaj veľmi krásne a zaujímavé priestory, ktoré bežne návštevník počas roka nemôže vidieť. Je to samozrejme na vlastné riziko, pretože tie priestory nie sú špeciálne upravené, ale ja si myslím, že tí ľudia, ktorí tu prídu a ktorí ich uvidia, tak istotne budú spokojní. Spokojní boli najmä tí najmenší. Okrem samotného prezerania si tu mohli aj vlastnoručne kopu veci vyskúšať a vyrobiť. Musia nájsť obrázky, ktoré si musia zapamätať, a potom si ich musia nakresliť, a ak to dokážu, tak potom dostanú nejakú odmenu, pečiatku, a ďalej pokračujú v ďalších stanovištiach. Čo ty kreslíš? Čo to je? Strom. A vedľa? Čo už máš? Dom. Auto. Priznám sa, trošku som sklamaná, lebo som očakávala, že bude vyššia návštevnosť, predovšetkým zo strany Kežmarčanov, keďže neustále počúvame kritiku, že sa v Kežmarku nič nedeje. Samotný program je naozaj bohatý, každý si môže vybrať, na čo má chuť. A veru, že na hrade panovala všeho chuť. Chlapi si prišli na svoje pri pohľade na rozvírené sukne krásnych tanečníc. Milovníci histórie objavili nepoznané, vyznávači tradície obdivovali ľudové remeslá. Večerným klincom programu bolo pokračovanie projektu Legendy pod Tatrami. Tentoraz vystúpili Eric Clapton Revival. Je to partia ľudí z Popradu a z Kežmarku, ktorí sa venujú štúdiu Erika Claptona, a má veľmi dobré referencie aj od odborníkov, takže verím, že nás čaká veľmi krásny koncert. A ten sa pre náhlu zmenu počasia uskutočnil v komornejšej atmosfére v hradnej kaplnke, no umelecký zážitok bol o to silnejší.